Politika. Ondrej takto hlboko si klesol. Dámy a páni, ja som sa rozhodol, že nebudem mlčať ako všetci ostatní nejakí tvorcovia alebo interpreti, umelci, ale že poviem, koho budem voliť, poviem svoj názor na politické strany a možno sa mi podarí niekoho presvedčiť alebo nasmerovať na nejakú lepšiu cestu, ako by sa možno rozhodoval. A vyzývam všetkých ostatných, máte ešte týždeň na to, skúste aj vy napísať aspoň na storku alebo na Facebook alebo niekde, kde vás ľudia sledujú, nejaký svoj politický názor, aj keď u niektorých by som možno bol radšej, keby ste mlčali. Koho budem voliť? Ondrej, koho budeš voliť? Koho budete voliť? Už viete, koho budete voliť? Ja viem. Alebo minimálne som rozhodnutý a váham medzi dvoma subjektami. Dostaneme sa na to. Ja som sa rozhodol, že poviem ku každej politickej strane, ktorá má aktuálne v prieskumoch viac ako 5%, teda tým pádom sa dostane do parlamentu a tým pádom budem mať tendenciu skladať vládu, alebo teda možnosť. Že poviem nejaký svoj názor a to je všetko. Takže poďme na to, koho budem voliť. Momentálne v prieskumoch vyhráva politická strana Smer SD. Zaujímavé je, že predseda tejto strany v roku 2009 povedal, že on už v roku 2013 nebude v politike, čiže viac ako 15 alebo okolo 15 rokov potom je tu stále na scéne a to najzaujímavejšie na tom je, že prečo vlastne? Ja si myslím, a je to môj iba osobný názor, že je to kvôli tomu, že za tie roky, naozaj veľmi dlhé roky, sú títo páni a tento pán predseda v politike, dokonca on začínal v 86. alebo kedy ako člen komunistickej strany Československa, prosím pekne. Takže už toto by mi stačilo, ale dobre. A myslím si, že za tie roky tu napáchali rôzne kauzy, škandály, korupčné aféry, až možno ďalšie a mnoho horšie veci, ktoré mám taký pocit, že teraz na nich tak trošku spadajú. A to dôvod, prečo v tej politike stále sú, že sa snažia ako keby dostať sa k nejakým nástrojom, orgánom v niečom činných. A to nemyslím iba políciu, ale aj prokurátora a následne možno post prezidenta, o ktorý sa tiež vehementne uchádzali historicky, aby mohli zakrývať stopy po týchto veciach, ktoré majú niekde na chrbte v pleciačiku. No a jednoducho, aby mohli sa očistiť. Však zoberme si, už len taký prezident vie udeliť amnestiu, hej? Ktorá je neodvolateľná aj v prípade, že sa neskôr preukáže rôznymi, zažili sme to tu, v histórii Slovenska, že sa preukáže rôznymi spôsobmi, že to bolo jednoznačné ako keby zbavenie viny samého seba, ale aj tak to platí a nikto s tým nevie nič spraviť, ani ústavne, ani referendovo, proste to je veľmi silný nástroj. Tak ako teraz sa tu 363 rozdávajú z hodou okolností, mám taký pocit, že najmä na tieto smery, nie? Len tak pre zaujímavosť, že čo si myslíte, prečo je tento pán predseda taký posadnutý tým postom prezidenta? To je úplne jedno, či tam je táto prezidentka, alebo by tam bol niekto iný, pretože ho tam hnevá, že tam on nemôže mať človeka. Ja si to myslím, to je môj osobný názor, zdôrazňujem, celé toto video je o mojom osobnom názore, že tam nemôže mať človeka, ktorý by mu proste... Lebo tam hrozia, áno, pozrime si, tam sú obvinenia, tam sú trestné kauzy a tak ďalej. OK. No a na záver ku každej strane vždy poviem takú skúsenosť, lebo ja sa veľa ľudí na rovinu pýtam, že koho budú voliť. Vy, čo ste sa so mnou stretli poslednú dobu, môžete mi to potvrdiť v komentároch. Pýtam sa na rovinu, nie úplne cudzích ľudí, ale nejakých mojich známych a takých ako kamarátov a takých, čo poznám sa len trošku. Koho budeš voliť? Moja taká relevantná otázka. Už vieš, koho budeš voliť? A stretol som aj človeka, ktorý mi povedal, že bude voliť Smer. Tí ľudia, keď sa ich to opýtam, tak mi neodpovedajú v takom pokoji, ale oni začnú väčšinou tak prskať, tak sa cítiť takú zlosť. A čo si myslíš? A hento. A polita. Neznie z toho, nemám z toho nejaký dobrý pocit, že to je nejaký relevantný dôvod, že poďme niečo zlepšiť, ale čo všetko je zlé a kto je všetko spiknutý. No, druhá v poradí politická strana
je PS. Táto strana pre mňa osobne je nádejou, že politika sa bude dať môcť robiť aj slušne a odborne a smerom k nám ľuďom, ktorí sa tu snažia žiť, tvoriť hodnoty, podnikať. Mám pocit, že táto strana si dala záležať na svojom programe, že tam vidím veci, s ktorým sa viem stotožniť a ktoré zlepšujú či už podnikateľské, kultúrne, alebo aj to celkové to napätie medzi ľuďmi. My sme tu malá krajina, mali by sme sa skôr spájať ako rozdeľovať. A myslím si, že toto je, konečne niekto prišiel taký, že ako v miery a v kľude. Veľa ľudí vyčíta tejto strane, že podporuje ako keby oficiálne páry rovnakého pohlavia. Hej? A keď sa ja na túto tému s niekým rozprávam, tak každý mi povie, ale veď ja nič proti ním nemám, nech si robia čo chcú. No ale veď to je práve to, že táto strana chce docieliť, aby si mohli robiť čo chcú a hlavne to, tam nejde o to, že aby niekto niekde pochodoval a ukazoval nejaké, ako sa to vykresluje, vôbec tu o to nejde, tu ide o to, že keď s niekým tvoríte pár a tomu druhému sa nebodaj niečo stane, no tak aby ste legitímne mohli ísť za ním napríklad do nemocnice, aby vás tam pustili. Alebo aby ste mohli potom riešiť nejaké dokumenty, čo sa týka úmrtia, keby náhodou sa niečo takéto stalo, hej, alebo pohreb, alebo dedenie, alebo máte niekoho ako celoživotného partnera, nadobudli ste s ním nejaký svoj majetok, tak normálnym párom nejedného pohlavia to zákon umožňuje, že má nárok na časť toho majetku, ale týmto párom nie, lebo sa to zákonne nedá. Čiže oni nechcú nič obyčajným párom zobrať, naopak chcú len niečo to isté aj pre nich. Je to úplná samozrejmosť takmer v každej jednej krajine Európy. U nás nie. A naopak ešte poviem jednu vec k tejto strane. Veľa ľudí, za históriu môjho kanála mi veľa ľudí, desiatky, stovky, napísali: Ondrej, ako by som mohol začať podnikať, lebo toto a toto a hento a tamto a neviem koľko a nemám ešte 18 a tak. Táto jediná politická strana, dámy a páni, má v programe vec uľahčenie začiatku podnikania. Nebude treba vytvoriť žiadnu živnosť, nikam nič ohlasovať, nechodiť ping-pong úrady od jedného do druhého, tam hento ešte chcú koľky, neviem čo, žiadosť potvrdiť, prosím pekne, doprosovať sa. Nič, vytvoríte si jeden špeciálny účet v banke a podnikáte. Ja normálne, keď som to počul, že to naozaj tu niekto na to myslel, prišiel, že toto by pomohlo ekonomike, toto by pomohlo ľuďom, aby si mohli privyrábať a dokonca sa z toho nejaká smiešná 1 alebo 3% daň má zaplatiť na začiatku. Kým na to prídete, či to vôbec... Veď to je skvelé. Čiže za mňa takmer jednoznačná voľba. Strana Hlas. Strana Hlas vznikla z odidencov zo strany Smer, ktorí sa oficiálne už nemohli pozerať na to, čo sa tam za korupčné a všetky tie kauzy dejú, hej? Lebo však mali sme tu obrovský škandál. Táto strana vznikla hneď potom a dámy a páni, keď si niekto pozrie nejakú príručku marketingovo-politickú, tak príde na to, že toto je úplne z nej. Jedna strana má obrovský škandál, obrovský problém, má veľa preferencií a začínajú jej odchádzať preferenčné hlasy. Také tie, viete, robia sa také prieskumy aj v priebehu, nie len týždeň pred voľbami, ale robia sa prieskumy aj normálne, koho by ste volili. No a ľudia prestali hovoriť v týchto prieskumoch, že by volili túto stranu, tak sa spraví nová, s pekným uhľadeným pánkom na jej čele. Vlastne postavená na tej isté platforme, tej isté princípy. Vlastne absolútna kopia, ale čistá jak lalia. A zrazu, koho budete voliť? Tadadá! Hej? Takže ak nechcete naletieť na tento klasický marketingovo-politický plánik, tak ak nechcete dať svoj hlas Smeru, tak ho nedávate ani Hlasu, pretože dávate vlastne hlas tomu istému. Garantujem vám, pretože toto sme tu už historicky mali, bola taká jedna politická strana, volala sa Sieť a tá si to postavila celé na tom, že nikdy nepôjde so Smerom do vlády, až na tretí deň po voľbách. Tam sa akusí názor zmenil, strana sa rozpadla, ale dôležité, že v koalícii už tie svoje percentíčka odpracovala. Nepodarilo sa mi veľmi dlho
s nikým relevantným hovoriť. Raz ma oslovili takí čudní páni na jednom bare s knižkou v ruke, ktorú si držali jak Bibliu. Bolo to strašne bizarné stretnutie. Všetci sa chceli so mnou fotiť až do momentu, kedy som povedal, že ale nie na politický účel. Potom už zrazu boli pri iných stoloch. Strašná skúsenosť. No a nepodarilo sa mi s nikým relevantným vlastne nejak nájsť niekoho, kto by mi povedal, že by volil túto stranu. Ale nakoniec teda bola to už taká staršia pani a pýtal som sa aj, že prečo. No a ten Pellegrini, to je taký sympaťák. Presne o toto ide, kámo. Presne o toto ide. Nie. Ja vás stavím svojich posledných 100 eur na to, že ako náhle bude deň po voľbách, Hlas a Smer, to bude vlastne jedno a to isté naspäť. Republika. Osobne si myslím, že tento politický subjekt ťaží z hnevu. Ľudia sú nahnevaní, doslova až nasratí na všetko. Na to, ako málo zarábajú, ako sa im nechce chodiť do roboty, ako im štát bere veľa z ich výplaty, lebo tam vidia na tej výplate tú super hrubú mzdu a ako idú a veria na také fiktívne príbehy nejaké, kde niekde peniaze štát dáva a na nejaké mimovládne, neviem čo to boli, mimovládne, jak sa tomu, ja neviem ani už. Proste nejaké združenia, ktoré proste podporujú ľudí s nejakým handicapom a podobne, ktoré sú financované od ľudí a štát s tým dokopy nič nemá, preto za to volá mimo, no nič. A mám taký pocit, že títo ľudia tak pracujú hodne s tým hnevom. Hnevom a s takou ako že sa niekto bojí niečoho nepoznaného. Typicky sa tam vytvárajú umelo proste nejakí migranti, aké by sme tu mohli teraz všetci nám tu plávajú na člnoch, zabudli sme, že nemáme more a že tu vlastne za posledných 5 rokov prešlo, ak nerátam utečencov z Ukrajiny, 50 migrantov, hej, že choďte sa pozrieť do Marseille, tam ich majú 50 000 každý deň. To je reálny problém. LGBT, hnusné, neviem čo, zamoria nás tu, hej, ako keby to bola nejaká choroba. Tí ľudia sa tak narodili, oni nič od nás nechcú. Nič. Hej? Proste iba, aby sme na nich nepluli na chodníku. To je celé. Keď si pozriem billboardy tejto strany a je ich strašne moc. Je ich strašne moc a ja sa pýtam, odkiaľ na to majú peniaze. Lebo to nie je úplne, akože ten billboard nestojí 20 eur. Hej? A keď si to zrátam, tak to sú akože hodne veľké peniaze a že niekto to asi musí od niekiaľ fúka vietor z niektorej strany. Ja by som tak skôr otočil hlavu, že no neviem, nie. Inak na to poďme. Čo je na tých billboardoch? Urobíme poriadok. A ja som prvýkrát, keď som to zbazal, ja fascinovane na to pozerám a hovorím si, vy tu urobíte poriadok? A s čím? A ako? Lebo a jaký poriadok vlastne? Urobíme poriadok. Ty kráso. Dobre, no. Európske platy. Odkiaľ na to zoberiete peniaze? A komu tie platy budete dávať? Politická strana predsa zamestnáva svojich vlastných zamestnancov, ale určite nie ľudí. Ľudí zamestnávajú väčšinou súkromné firmy. Nechcem sa tu dostávať k nejakým formám riešenia, lebo tie sú tam není. Tam sú len nejaké Ja mám 40 rokov, ja už som tu videl naozaj od tých 90 rokov všetky billboardy, ktoré tu kedy politické strany mali. Európske platy, zvýšime dôchodky, niečo zvýšime, to je stále to isté dokola. Ale nikto to reálne nespravil, lebo nemá na to dosah. Lebo tam nie je napísané, ani v ich programe nie je napísané, ako to chcú spraviť. Lebo na to sú nejaké ekonomické nástroje, ktoré treba urobiť a sú pomerne nepopulárne. Veľmi populárne sú tie billboardy. No a keď sa dostaneme k tomu, že keď sa spýtam, áno, stretol som už aj ľudí, ktorí na moje veľké prekvapenie by chceli voliť túto stranu, ale
Ja nechcem tu používať to slovo, že fašisti a takéto, ale ako, veď si pozrite, kto tam je. Veď to sú... Ja neviem, mne je z toho smutno. No dobre. No a keď sa opýtam teda týchto ľudí, hovoria znova o tom, ako je všetko zlé, ako tu treba spraviť kompletnú rekonštrukciu, hej, toho, ako funguje štát. Inak mimochodom za to som aj ja. Ale nemám z toho pocit, že by táto strana naozaj ponúkala nejaké riešenia, nejaké systémové opatrenia k tomu, aby sme sa tu mali lepšie. Ja mám pocit, že sa tu bude len ďalej pracovať s nenávisťou, so zlom a s tom, ako by sme sa trieštili a nenávideli a osočovali ešte viac ďalej. A toto sa mne nepáči. Toto je, ja chápem, že vy možno máte zlosť niektorí, ktorí to tiež aj pozeráte, ale nenávisť plodí iba ďalšiu nenávisť. A nenávisť nie je nejaké opatrenie systémové. Nezlepšia sa veci. Naozaj sa nezlepšia. Neverím tomu, naozaj nie. A k tomu billboardu urobíme poriadok, čo normálne mi vybuchuje hlava, keď to vidím. Tak čo si ja za tým teda mám predstaviť? Mám si sa s tým predstaviť tých migrantov? Alebo tých LGBT? Alebo rómskú otázku? V tom chcete spraviť poriadok? Tak povedzte ako? Pretože s tou rómskou otázkou má jediná relevantná strana nejaký naozajstný program, alebo teda nejaké riešenie vo svojom programe a to je PS. Skúste si ho prečítať. Možno sa vám zapáči. Viete, niekedy je to o tom, že my len ľudí ďalej osočujeme a izolujeme a robíme z nich ešte izolovanejších a ešte horších. Miesto toho, aby sme sa snažili ich nejakým spôsobom integrovať do spoločnosti. No a potom ešte pri tejto strane sa pristavím, pretože tu počúvam veľa takých tých názorov a na Ukrajincov sa našli peniaze. Ale mne nikto nedal nič. Ale štát má kopec nástrojov na to, ako podporuje znevýhodnených ľudí aj na Slovensku. Či už sú to ZTP, alebo nejaký, ja neviem, s inými znevýhodneniami. Ale normálny, zdravý, pracujúci človek, aby čakal, že mu štát nejako bude pomáhať, tak to je veľmi mylná a chorá predstava o fungovaní štátu. Takto štát nefunguje nikde na svete. Štát nedáva pracujúcim. Štát pracujúcim berie. To je princíp štátu. Vy chodíte do práce, zarábate 1500 eur, z toho 700 ide štátu a 700 ide vám. Takto to funguje. Polovicu vašich peňazí dnes zoberie štát. Preto by sme sa možno mohli zamerať na to, ako znížime odvodové zaťaženie, ako znížime daňové zaťaženie firiem, aby sa firmy nebali zamestnávať, aby nemuseli počítať s tým, že keď chcú niekomu dať 700 eur, tak ešte musia nahrabať nejakých ďalších 700 na odvody a dane, pretože to je realita. Hruba tá polovica ide štátu a daniam, čo je pre mňa úplne fascinujúce a potom chápem všetky tých, ktorí zamestnávajú inak a viete ako. A potom ešte k tým Ukrajincom, dámy a páni. Tak tam im padajú na hlavu a na domy bomby. A oni sa rozhodli, že odídu, no dalo sa iba jedným smerom, hej, bo už to priznajme si otvorenia na rovinu. Predstavte si, len tak skúste na chvíľku sa zamyslieť. Keby sa také niečo stalo nám a my by sme tiež iba jedným smerom mohli utekať, ako by ste sa cítili, keby tam na vás plúli, hádzali vám kamene na vás, ako sa to dialo v Trnave v stánku, kde iba predstavovali svoje proste nejaké špeciality ľuďom. Nie je z vás navracanie a naplač. Ako môžete byť takýto bezohľadný, bezočivý a hrozný ľudia? Veď to je strašné. Raz sa také niečo stane aj vám a potom si spomeniete, že karma je zdarma, jak sa hovorí, a tiež na vás niekto iba napľuje a tiež na vás iba niekto hodí kameňom a dúfam, že nie pre Boha. Veď o čom sa to tu vlastne bavíme? Mali by sme proste byť trošku empatickí k ľuďom, ktorí tam museli nechať všetko v tom dome, ty vole. Vieš si to vôbec predstaviť, že tam necháš svoju telku, PlayStation, knihy, všetko, stôl, kuchyňu a odejdeš s 2 igelitkami do prdele, kde na teba plujú, s deťmi plačúcimi, s hladnými, s pár peniazmi na účte? Vieš si to vôbec predstaviť? Vieš, čo to musí byť pre tých ľudí, ako musia po nociach plakať a pred tými deťmi sa tváriť, že je všetko v poriadku? Vieš si to vôbec predstaviť, čo to pre nich musí byť? To je úplne jedno teraz, že kto koho
ako to tam vzniklo. Berme proste ľudí, ako sú a snažme sa pomôcť, veď aj možno aj raz, aj my budeme potrebovať takú pomoc. Na to ste nepomysleli? Veď to je hrozné, keď to počujem. Mne sa chce každé ráno plakať. Keď idem so synom do škôlky a vidím tam tie ukrajinské deti s tými mamičkami a vidím ten strach. Vidím ten každodenný strach v očiach. A tie oči na tom telefóne, či ešte žijú ich rodičia, ktorí odmietli odtiaľ odísť. Veď to je hrozné, viete si to reálne predstaviť? SNS. Ja som si, dámy a páni, myslel, že táto strana reálne už neexistuje, pretože ani nemala volebné preferencie. Ja neviem, že kde sa vzkriesila. Veď táto strana po dlhé roky tu má vedenie, ktoré je skôr určené na komediálnu... Nie, že určené, veď to plodí veď stand-upisti, komediálni, seriáloví, nejaký angažmán až po filmových by mali tantiemy platiť tejto strane za všetky tie postavy, ktoré potom môžu hrať. Lebo však veď to je komédia, táto strana. Ale podľa prieskumov z nejakých mne záhadných príčin naozaj ešte existujú ľudia, ktorí by volili túto stranu. Ale ja snažím som sa pozrieť do histórie, tá strana je tu strašne dlho. Veď ona je tu ešte od Mečiarovcov. Však ona má aj históriu nejakú, neviem akú, 1000-ročnú. Ale za fungovanie Slovenskej republiky od roku 1963, dámy a páni, tá strana má na svedomí jeden škandál, jeden tender, jednu korupčnú kauzu za druhou. Nič viac, okrem tých všetkých hlášok, ktoré sa používajú potom v tých memečkách. Ja chápem, že my Slováci máme zmysel pre humor, ale nechceli by ste prosím naozaj podporiť skôr tých stand-upistov, komediantov a seriálových a filmových tvorcov. Radšej nebude to plodiť viac zábavy. Na toto sa máme pozerať v politike. Politika je vec, alebo teda vláda a parlament, veď to sú nástroje, inštitúcie, ktoré nám majú pomáhať, ktoré majú prijávať zákony, aby sme sa mali lepšie, nie horšie a nie na smiech celému svetu. KDH, ktorá sa preslavila za posledné týždne tým, že prirovnala ľudí, ktorí tvoria pár rovnakého pohlavia ku pliage v prirovnaní, že taká istá pliaga ako korupcia. Normálne hlava mi vybuchuje. Kresťansko-demokratické hnutie miluj svojho blížneho až na pliagu. Pozor, pliagu nie. Viete, čo je najvtipnejšie na tom? Že práve táto strana, zase strana s históriou od 93 minimálne, alebo 95, alebo kieho, súčasťou jedného, druhého, ďalšieho korupčného škandálu za druhým. A oni povedia, nie je tu tak trochu kopanec do vlastných radov, tak to vlastne tá pliaga ste vy. Čo ste tu doteraz tie korupčné kauzy vytvárali. Dobre tomu rozumiem, áno? Fascinuje ma celkovo, že na Slovensku a najmä pred voľbami sa vyťahujú také tie fiktívne problémy, ako veľmi nám vadí LGBT, ako veľmi nám vadia potraty, ako veľmi nám vadí migranti a proste tieto veci, ktoré reálne tu nemá. Kto má každý deň problém s týmito vecami? Nikto, len z médií a z týchto vyhlásenia politikov sa to na nás tlačí. A reálne to, čo by sme potrebovali zlepšiť, je, že keď pôjdeme do nemocnice, aby tam na záchode bol hajzel papier, aby tam na nás nepadala plesnivá omietka zo stropu, aby sa konečne spravila nejaká reforma školstva, aby naše deti nemuseli pred tabulou recitovať texty. Zo všetkých každého jedného predmetu iba recitujú texty a nevedia už cez prestávku po hodine nevedia nič. Hej. Proste tu sa od Márie Terezie nespravila konečne nejaká reforma. Dneska, keď sa opýtate 17, 18, 19 ročného človeka a pýtate sa jeho názor na školu, tak vám povie, ja si za jeden deň spravím niekde online kurz a naučím sa vyššie ako za 4 roky v tej škole. A to je realita. To je realita. Tu takto ste to dopačovali vy, všetci tí Smer, KDH, SNS a neviem čo všetko dokopy aj s Mečiarom, aj s Zurindom. To vám pekne ďakujeme. Takto tuto v roku 2023 máme tak, už bude umelá inteligencia píše dneska slohové úlohy a domáce úlohy deťom. Už v tom sú lepší oproti tým učiteľom.
A pozor, teraz ja nechcem hanbiť učiteľov, to je sveté povolanie a mali by dostať o mnoho viac peňazí. Ale nemyslím si, že to pôjde tou zlosťou a tou nenávisťou. A ani určite nie osočovaním nejakej skupiny ľudí. Ľudí, normálnych ľudí, ako sme aj my. Alebo či by sme nechceli znížiť to odvodové zaťaženie, tak aby bolo nejakým spôsobom normálne, aby sa prirovnalo k tomu, keď niekto robí na živnosť a riskuje svoj krk, alebo si spraví jezeročku a riskuje všetko, čo do nej dal a tam má zaťaženie 20%, tak nech má aj ten zamestnanec, alebo ešte menej, lebo zamestnanec má predsa ešte aj istoty nejaké, ktoré mu definuje predsa zákonník práce. A predsa 50% z toho, čo ten zamestnanec vyrobí, zoberieme a dáme na dane a odvody. Veď to je na hlavu postavené. Na hlavu postavené. Alebo kedy do pekla konečne dokončí sa tá diaľnica do Košíc, aj keď to tiež možno nie je každodenný problém. Mimochodom o európskych platoch, o ktorých hovorí Republika, keby ste chceli niekomu dať, povedzme, európsky plat, 5000 eur, hej, taký lepší európsky plat. Viete, koľko na Slovensku by ste museli ako firma len zarobiť? 10 000. 5 ďalších tisíc by ste museli dať štátu na odvodoch a na daniach. Povedzte mi jedného podnikateľa, ukážte mi prstom toho hlupáka, ktorý by to naozaj spravil. Veď to je na hlavu postavené. SAS. Táto strana doteraz predstavovala pre mňa osobne jedinú alternatívu, komu som odozdával hlas v doterajších voľbách. Jediná strana, ktorá pre mňa mala poriadny program, boli pripravení, zameraní na efektívne ekonomické zmeny, ktoré by mohli mať reálny pozitívny dopad na zamestnanosť, na vyššie platy, na zlepšenie podnikateľského prostredia, na zníženie odvodového zaťaženia a daňového zaťaženia. Reálne dokonca táto strana bola súčasťou zákona o rovnej dani. A tento zákon markantným spôsobom zlepšoval podnikateľské prostredie. Potom prišiel pán súdruh a celé to zrušil. Do poslednej chvíle, dámy a páni, pravdepodobne budem váhať, či budem voliť PS alebo SAS. Ak chcete odpoveď na otázku z nadpisu. A na margo ostatných strán v posledných prieskumoch nemajú viac ako 5%, čiže ak by ste volili niektorú z týchto strán, ktoré sa nedostanú na tých 5%, tak váš hlas prepadne a bude pripísané jednej zo strán, ktorému, alebo proporcionálne tým stranám, ktoré majú viac ako 5%. Čiže ak by ste chceli voliť niektorú z týchto strán, možno, že by to bolo dobre premyslieť a dať radšej niekomu, kto má väčší potenciál naozaj sa dostať do parlamentu, urobiť vládu a spraviť zmenu, ktorú určite Slovenská republika potrebuje. Potrebuje na to, aby sme sa pohli vpred a na to, aby sa nám tu dobre žilo, aby sme neboli vo svete na smiech a aby naše deti tu chceli a radi žili, bývali, tvorili hodnoty, platili dane a reprezentovali nás ako Slovenskú republiku, pretože sme krásna krajina. A bolo by škoda, keby sme to tu takým spôsobom zhasli. No ale ešte predsa len poviem k jednej strane, ktorá má teoretický potenciál a tam je jeden pán, ktorý by sa dal nazvať nejakým náruživým voči mladším dievčatám. No hlavne sa o ňom hovorí a je to vraj verejné tajomstvo, alebo možno skôr už verejné netajomstvo, že je to bývalý mafián a sám o sebe vyhlásil, keď išiel do politiky, že bude drahá nevesta. No a túto úlohu už druhé volebné obdobie nádherne v tom parlamente plní, čiže je drahou nevestou pre všetkých, ktorí by chceli tam nejakým spôsobom presadiť nejaký zákon. No a k tomu, že radi pomáhajú hlavne sebe. Pozor, to bol môj názor a môj pohľad, nič viac. A posledná vec na záver, prosím vás, nenechajte sa zmagoriť komentármi na Facebooku, na YouTube a niekde na nejakých sociálnych sieťach. Sú to reálne farmy fiktívnych postavičiek, ktoré majú preddefinované komentáre a píšu stále to isté do kolečka z tisícov, ak nie 10 000, ak nie 100 000 počítačov, aby vygenerovali nejaký fiktívny názor, pohľad na niečo. A deje sa to najmä u tých viac zameraných strán na konšpirácie a dezinformácie. Jo, je to tak a som si 100% istý. Dámy a páni, teraz idem toto video postrihať a budem do poslednej chvíle zvažovať, či ho naozaj zverejním, takže ak ste si ho pozreli, tak
prosím dajte aspoň like za tie gule, že som sa ho odvážil zverejniť, pretože no veď viete ako to je. Uvidíte v komentároch. Peace.